Ahojte Dukatka, vítam vás na mojom YouTube kanáli, budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Ahojte priatelia, no dnes sa pozrieme na status Ďorďa Dimesiho, ktorý reagoval na informácie o údajnom členstve Slovenska v tzv. Koalícii ochotných. A poviem vám, celá tá situácia podľa mňa opäť ukázala jednu vec, ako rýchlo sa dnes informácie šíria a ako dôležité je, aby boli presné a aby vláda komunikovala veci s predstihom. Ak sa naozaj ukázalo, že pôvodné informácie o členstve Slovenska neboli správne, tak je úplne na mieste očakávať, že médiá to rovnako výrazne vysvetlia alebo opravia. Chyby sa môžu stať každému, ale dôvera verejnosti stojí aj na tom, ako sa s takými chybami naloží a navyše toto sú veľmi závažné tvrdenia. Nestačí len niekde doplniť opravu drobným písmom. Ľudia si zaslúžia jasné vysvetlenie. Na druhej strane si myslím, že ani vláda by nemala nechávať priestor na zbytočné dohady. Ak sa slovenský zástupca zúčastnil rokovania ako pozorovateľ, bolo by dobré túto informáciu komunikovať včas, zrozumiteľne a bez zbytočných nejasností. Keď chýba jasná komunikácia, vzniká priestor na špekulácie a potom sa každá strana chytí tej verzie, ktorá jej najviac vyhovuje. Viete, dôvera vlády v týchto otázkach je už značne naštrbená tým, že aj v minulosti sa stalo, že sa niečo deklarovalo na tlačovke a na Rade Európy sa hlasovalo úplne inak. Dimeši vo svojom statuse kladie otázku, aký je význam účasti pozorovateľa na takomto rokovaní. To je podľa mňa legitímna otázka. Rovnako legitímna je však aj odpoveď, že štáty niekedy posielajú pozorovateľov práve preto, aby mali informácie z prvej ruky, aj keď nie sú súčasťou konkrétnej iniciatívy. To samo o sebe ešte neznamená podporu všetkých rozhodnutí, o ktorých sa rokuje. Veľká časť diskusie sa však presunula na Ivana Korčoka. Dimeši mu vyčíta, že vládu kritizuje bez ohľadu na to, aké rozhodnutie príjme. Je pravda, že opozícia je od toho, aby kontrolovala vládu a upozorňovala na to, čo považuje za chyby. Zároveň však platí, že ak niekto kritizuje navzájom protichodné situácie, ľudia môžu mať pocit, že mu nejde ani tak o samotné rozhodnutie, ale o kritiku ako takú. Skrátka, Korčok kritizuje za všetko, nedá sa mu vyhovieť. Nakoniec si myslím, že občanov najviac zaujíma jednoduchá odpoveď, aká je zahraničná politika Slovenska. Ak sa vláda rozhodne niečo podporovať alebo nepodporovať, mala by to vedieť vysvetliť bez nejasnosti. A ak médiá prinesú informáciu, ktorá sa ukáže ako nepresná, mali by ju rovnako otvorene opraviť. Takto by sa podľa mňa posilňovala dôvera oveľa viac než ďalšími ostrými prestrelkami. Som zvedavá, ako to vnímate vy. Myslíte si, že v tejto situácii zlyhala skôr komunikácia vlády, práca médií, alebo vidíte chyby na oboch stranách? Napíšte mi svoj názor do komentárov. Ďakujem vám za sledovanie, za všetky vaše komentáre, lajky aj odbery a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.